Na Slovensku funguje až 4000 zariadení spoločného stravovania. Deti, kým skončia povinnú školskú dochádzku, zjedia až 4000 školských obedov, čo predstavuje veľkú príležitosť na to, aby si budovali svoj zdravý vzťah k jedlu. No ale všetci sa zhodneme na tom, že školské stravovanie na Slovensku by potrebovalo inovovať a nie je to len o systémových zmenách, ale práve o tom, aby na jednej strane v školskej jedálni podávali dobre, chutné, kvalitné jedlo, aby tam pracovali ľudia, ktorí chcú zmenu a ktorí chcú robiť veci trošku inak. Na druhej strane sú to aj deti, ktoré toto jedlo majú oceniť a je neskutočne dôležité, aby pochopili celú tú cestu, ako sa jedlo dostáva z farmy až na ten ich stôl a prečo je to tak. Ja som veľmi hrdá, že z pozície ambasadorky projektu School Food for a Change, ktorý funguje až v 12 európskych krajinách, môžem pomôcť šíriť osvetu nielen medzi deťmi, rodičmi, ale aj personálom školských jedální a zároveň aj školiť. Tak sa budem na vás tešiť a verím, že spoločne to dotiahneme k lepšiemu, lebo existujú naozaj až tisícky príkladov, ako to ide.